Knižku Ale Ela pokrstila Aničkina dcéra Ela presne v deň svojich menín v stredu 24. mája. Práve jej venovala spisovateľka a výtvarníčka Anička Kytel-Girtlerová svoju 12. knižku. Krstili originálne tým, čo zostane pri strúhaní ceruziek. Z takýchto stružlikancov sa mimochodom dajú vyrobiť naozaj krásne umelecké diela. Myšlienky, ktoré nájdete v novej knižke, začala Anička zbierať, keď pred 23 rokmi začala učiť. Tí deti v škôlke začali tak perliť, že v podstate hneď mi napadlo, to si musím zapísať, lebo stálo to za to. A už tedy som rozmýšľala, že raz to možno vydám, ale nikdy by mi nenapadlo, že až po 23 rokoch, že to vlastne bude tak dlho trvať, takže vlastne je to knižka, ktorú som písala najdlhšie. Ela, aké je to dostať na meniny knihu? Ja som sa normálne rozplakala, keď som sa dozvedela, že sa to bude krstiť ešte na moje meniny, ešte keď som sa dozvedela všetky tie informácie, ja som sa normálne rozplakala od šťastia, to bolo úplne úžasné. Bola som aj pri tej tvorbe, mamine občas opravujem čiarky, bodky, takže tak no. Súčasťou predstavenia novej knižky bol program, ktorý pripravili Aničkini kolegovia a žiaci základnej umeleckej školy v Handlovej. Keď začnete čítať knižku Ale Ela, zaručene sa na tento svet nebudete mračiť. Čitateľ v nej nájde len veselé príbehy. No, nájde tam tieto detské výroky, rôzne zamyslenia, ako napríklad, keď Gretka sa ma spýtala, že mami, a ty si človek? Vy ste ľudia? Že v podstate úplne tieto prvé zamyslenie detské, že ako vlastne ten život funguje, ako to ide. V podstate na takýto princíp a potom je to rozdelené na kapitolu títo moji žiaci a v podstate moje dve deti, Ela a Gretka, a nakoniec tá materská demencia, ako v podstate myslím, že každá žena sa s tým stretne, že tie deti začnú prerastať cez hlavu a vlastne všetko sa jej to motá, pletie. Takže to je tiež také veselé. Úryvky z kníh a iné úsmevné príbehy zo života, zábavné vyjadrenia detí v škole alebo svojich dvoch dcér Eli a mladšej Grétky porozprávala Anička aj na krste. Dala si mame súhlas na zverejňovanie tvojich vyjadrení? Nedala som jej súhlas, ale myslím si, že ako moja mamina, tak na to má právo. Ela podedila po rodičoch umeleckého ducha. Svoj spisovateľský potenciál necháva zatiaľ plávať a naplno sa venuje herectvu.